A dneska si povieme o tom, ako lídri zvládajú konflikt. Konflikt je pre mnohých z nás situáciou, ktorá je veľmi nepríjemná a by som povedal, že aj sa jej celkom bojíme. Čo ak by som ti však povedal, že konflikt je aj príležitosťou? Predstav si nasledujúcu situáciu. Jedna je so zákazníkom, ktorý je nahnevaný a frustrovaný. Väčšina z ľudí by najradšej zutekala. Ale my si ukážeme, ako túto situáciu zvládnuť. V takejto situácii využijeme jednu z najsilnejších zbraní, aké máš v dispozícii. A to je ticho. Áno, dobre si počul. Ticho pomáha vytvoriť priestor, v ktorom sám vieš kontrolovať svoje emócie a zároveň to dáva priestor tvojmu zákazníkovi povedať všetko, čo má na srdci. Počas tohto ticha je veľmi dôležité ho aktívne počúvať, pretože iba človek, ktorý sa cíti vypočutý, je ochotný začať počúvať aj ostatní. Keď už sme ho konečne dostali z emocionálneho stavu, je na čase situáciu otočiť a nasmerovať ju tým správnym smerom k nejakému pozitívnemu riešeniu. Čo sa stane, keď sa táto situácia skončí? Ako každý, tvoj zákazník sa bude spätne zamýšľať nad tou situáciou. A keďže si ju zvládol bez emócií a zároveň si ju doviedol k pozitívnemu výsledku, bude ťa len viac rešpektovať. Takže ak si začínajúci alebo budúci líder, tak daj mi odber a sleduj aj moje ďalšie videá, ktoré ti môžu pomôcť.